Čujte, som Deadbear a vítam vás pri novej gameplay sérii hry Need for Speed Most Wanted 2012. Rozhodol som sa z tohto robiť gameplay, lebo ma táto hra baví a dosť dlho ju už hrám. A ešte predtým sa ospravedlňujem, že to nebude úžasná grafika, lebo som rád, že ju vôbec rozbehnem. Ale na Vianoce bude nový komp, takže bude lepší let's play. Takže, dobre, môžeme si dať nejaký ten závod. A nejaké to naháňanie s výzvami. Dúfam, že ma je dobre počuť. Ja som to úplne stíšil. A ja, no, toto je tiež na tom, neviem, či je dobré alebo zlé. Je to cool, ale strašne keď závodíte, tak nabúrate a strašne dlho trvá, dokým zase dostanete na trade a ešte vás prejdú a to všetko. To už je fízel, tak ja by som si dal nejaký ten, počkaj, tu vidíme zrovna nejaké auto. A Lexus, on je strašne dobrý, teraz, lebo ja... to sa vyhráva tu. Máte tu, že easy drive, tu sú závody. Potom opraviť auto, zmeniť auto. Hra po víze hráčov, ale to nechceme. A Most Wanted auto. Ja už som ich tu vyradil 4 a bolo to dosť ťažké, hlavne to prvé, lebo som mal pomalé auto. Teda čo som Deadbear po druhýkrát a vítam vás pri ďalšom videu. Tentokrát to bude z... A vlastne to som už hovoril. Len sorry, že som to musel strihnúť, len bol som vyrušený, niekto sem prišiel, už som sa k tomu nedostal. Takže pokračujeme. Mám iné auto, lebo som začal na druhý deň, takže... Tak. Dobre. V tomto videu by som vám chcel ukázať nejaké kraviny z tejto hry. Budem tu robiť blbosti, závodiť tak. Víte, moje jazdiace skilly nie sú zase tak hrozné, ale nie ani tak úžasné. Takže zdáme toto, lebo ja som si toto auto ešte nevytunil. Teda nemám tam žiadne tieto kraviny, na tom nitro a tak. A ako ste videli, som štvrtý už v tom Most Wanted liste, takže už sa blížim k konci. Ukonču. Ja, to je tento závod, ježišmarja. Dúfam, že to moc nehučí, lebo ja to počujem, že to strašne hučí. Neviem, kedy to video vydám. Záleží, jak mi to vyjde s časom, koľko budem mať na to času, zrenderovať to a tak. A ja... Je rýchle to Lamborghini, lenže... na nič to celkom ovláda. A Pagani. Zvláštne, že je to druhé najrýchlejšie auto v Need for Speede, ale aj tak je pomalé. What? Tak to som nečakal. To som nečakal, že bude zatačka, ja sa nikdy nejdem v Need for Speedoch naopak. Iba v Undercover som sa díval, lebo tam to bolo fakt potrebné. To som sa aj díval. Samozrejme mám hru kúpenú. Nesťahujem, preto tam mám aj češtinu. Viem češtinu sa dá stiahnuť, ale tak... Ja hry kúpujem. Najprv si vyskúšam, potom kúpim. No to by nebolo byť zase taký ťažký závod, síce je tam snadná, ale tak to Pagani vpredu. A ja ešte nemám nič, ja tu stlačam shift jak idiot. A mám stále 50 fps, takže to je fajné. A idem tam. Krása, to som vôbec nechcel robiť, ale to úplne jedno, oblagy. Alright. Viem, nebude to najlepšie, HD, Ultra, Mega, nebude to najlepšie, lebo nemám najlepší komp. Mám tam Pentium, takže som rád, že to vôbec rozbehnem, mám to na nízkych a na najnižšom rozlišení, takže... Ale ide to fajne. A ja? Holy shit. Viem, moje jazdiace skily nie sú... Čo? Ja som si myslel, že to Pagani je fizlovská, to je iba tá... Korveta. Neovládam sa najlepšie. Teda drifty sa s ním nerobia úplne najľahšie. Cíl! Nein! Tak to zdáme znova. To zdáme znova, lebo chcem aj dávkovať nitra, teda pneumatiky. Bez toho sa v tomto Need for Speede nedostanete ďalej. Hlavne bez toho dávkovača nitra, tam... Fakt, ako bez toho ste stratili v Need for Speede.
Teda v Undercover ja som ho vôbec nepoužil, za solo som ho nepoužil. Tá Alfa Romeo si pamätám, čo som robil prvý závod. A ja som nemohol spraviť, lebo ja som mal úplne pomalé auto. A to sa nedalo. Mal tu Alfa Romeo, to bolo pre mňa vtedy rýchle. Ono je to rýchle auto, to Alfa Romeo. V tejto hre. Ježiš, ten debil. No teraz už sme v pohode. Počkať, ale tu by mal byť ten skok a tam by som mal zabočiť. Uvidíme. Prefarbíme sa. No to tiež pomôžu, ja som to ešte zabudol vysvetliť, ale však... Stane sa, že to už skoršie celé dia. Ak to nie je, tak sorry. Ešte sa to pokúsim vysvetliť po závode nejak. Tak. No debil. Máte live titulky. Pronásledujú ho také graviny. A tam, kde vidíte tu červené, ten slupik, to je úroveň hľadanosti. Sme na 4, čo je dosť. Ja mám problém sa dostať z 3 alebo 2, takže... Ale stačí, keď pojete rýchlejšie oni. V závodoch im neuniknete, to je naskriptované, ale tak... Normálne im uniknete úplne v pohodičke, keď idete rýchlo. Teraz sa na to sústredím, radšej. Lebo ja to pozerám určite niekde. Ale jak môže byť rýchlejšie než ja? Ja už ma dobíham. O, dobre. Niečo sa stalo, asi trochu spomalil, trošku. Koľko? Ešte 1,4 km, ja neviem, či sa zvládne. Ježiš, na rýchlosť. Ten handling. Ježiš. Ne, on si zobral kratšiu cestu. Ježiš, ja som zmyslel, že sú tam tie kraviny, že to tam bolo. No už som tretí, to už nedám do cieľa. Tak si zdáme ešte raz, sorry, ale aspoň vám môžem vysvetliť, čo o tejto hre ide. Toto, furt to musíte opakovať, lebo bez toho nitra za proste nezaobídem. Hlavne keď sú tu ešte také závody, že úplne big boss tohto auta, ktoré teraz máme. Takže ho s týmto autom musíme poraziť. Nemusíme s týmto, ale tak najlepšie je to s tým, ktorý dostanete v minulej Most Wanted výzve. Tu je taká výzva, že... Nie výzva, ale taký boss závod. Že ho musíte poraziť toho bossa proste a... Môžete dostať ďalšie... Potom ho porazíte, zničíte a dostanete jeho auto. Taký ironické, že zničíte mu auto a dostanete jeho auto, ale to je dobré. Jo, ale keď uteká, čo sa bude spraviť? Aha, Alfa. Ty dement! Ďakujem! Thanks! On do mňa narazil a zabil sa. No, zabil sa. Ok, pomadáva to už. Nebudem do nich narážať radšej. Neviem prečo, ale nebaví ma to už. Narážať do nich. To bol Drift Black House. Som druhý. A to Pagani ale zničil. Myslím ťa vidieť, čus. A on sa zničil. Ešte 5 kilákov, to mám ešte dosť veľa času. Áno, these guys are good. Niekedy vás sa tu pochváli, že ste úžasní. A ja som to nevšimol. Najlepšie je byť druhý a potom pred koncom ho predbehnúť, lebo teraz oni vás budú prebiehať, keď budete prvý, takže maj sa. On narazil presne tam, kde som chcel. A on sa nezničil. Aha, dobre. Čo? Prvý je... Prvá je Alfa, nie je to Pagani, alright. Dobre, čo? Ja zoberiem túto cestu, ja nejdem do henty, tam je po prvé protismer a po druhé je tam dlhšia cesta potom. Teraz mi to kleslo na 30 z 50, takže... Nie je to úžasné, nepáči sa mi to. Dement, si normálny. Are you drunk? Videli ste to? Holy shit, ja som mal ísť toho hornou asi. Teraz mám z nejakého dôvodu 30 FPS. Prečo vždy chodím tou cestou? Prečo nejdem tou druhou, keď je kratšia?
Ježišmaria, to bolo tesne ako prdel. Ne, no you don't! No you don't! No you don't! Yes, bitch, yes! Yes, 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 yes. Yes. Jo. Čo? Jo, už môžem mať Bugatti Veyron. Musím ho poraziť. Takže čo tu máme? Terénne pneumatiky, to je dobré. A dávka, vidíš. Dá. Ešte si musíme dať jeden závod, kde vyhrám. Oj, shit. Akorát idú po mne, to nie je dobré. Ja sa nechám zatknúť. Nechám sa zatknúť, lebo to je, mám úroveň 4 a sa ťažko utekám. No tak nabúraj do mňa teraz. Ďakujem. Zatýkanie. Ďakujem. Ďakujem. Dobre, dáme si ďalší závod. A možno čo už končíme, ja neviem koľko to má. Ten prvý nemal vôbec dlho part, takže... No part. Počkajte, nedá sa tam... Nie, dá sa iba nastaviť cieľ. Tam ideme. Neviem prečo mám lagy. Akože FPS-ka daj som do pohody. Mal som 50, mám 30, takže 20 FPS je dosť, 20 FPS. Takže... A tu máte tie most wanted auta a tu máte tie výzvy. Teraz pôjdem na tretieho, takže... Týchto som už porazil, ale toto dalo riadne zabrať. Ne, nejdem zahájiť závod. Nej, a ideme sem. Kde ten závod môžem... A potom to už fakt si ukončíme, lebo to začína lagovať. Ale neviem prečo, normálne mi to ide v pohode. Aj tu mám 50 FPS, len to začína sekať. Nechceme tie ukážky, to je trápne. Nein! Toto je super tiež, to čo je predo mnou. Už není. Typické Lamborghini v závodných hrách, to pozná úplne každý, a kto nie, tak nepozná závodné hry. Dojazdíme tento závod nejak a ukončíme to už. Sorry, bude to mať celkom krátko, len držali sme sa pri tom prvom závode. A ešte chcem ísť nahrávať niečo iné. Neviem čo, ale tak. No, Bugatti bol pre mňa. Neberte to tak, že mi to laguje, že dobre, laguje mi to. Berte to tak, že mám slabý komp, nie je to nahranie, je to taký skôr na prácu, ale tak keď tu rozbehnem takúto hru, tak úcta. A nie je to zďaleka najhoršie FPS v tejto hre. No, aha, Bugatti. Baus. No, Baus by som ani nepovedal. Baus tam narazil do fizbol. No, to je okruh. Nee. No, to radšej som mal zomreť. No, zomreť, chápeš. Naraziť, lebo to by ma dalo aspoň natrať, ale teraz ich musím dobiehať. Fakt mi. To mi to fakt pomohlo teraz. Nemyslím to ironicky. To Bugatti, jak môže byť po... Jak môže byť tak po... Á, to nie je Bugatti. Ty nie si Bugatti, tak si nechám. Ale zdechol. Ne! Ja tiež! Teraz ma obehne. Nie, neobehne, haha. Aha, obehne. Ne, neobehneš. Keby som znova narazil, ježišmária. Ale musím to vyhrať, ježiš, pohni. Jak to nevyhráme, dáme si to ešte raz. Mne to celkom ide, keď nenazáčam, len teraz musím komentovať a ešte sa sústrediť na tú hru. Ešte k tomu tie lagy, neviem prečo normálne mi to ide, keď hrám. Hlavne nesmiem byť druhý. Neznášam druhé miesto. Vtedy som ho bral, ale teraz už... Mother... Wait...
Ja som tretí, tak to si dáme určite ešte raz. Aha, to sú na 3 kola, tak super, dahneme tak pohodičke. Keby to nie je na 3 kola, tak sme prdi. Keby sme neboli už teraz prdeli. Tak. On nenabúral? On sa nezničil? To nitro je úžasné. Technik. Jak tam bol ten stôl, ja som ho iba od toho zatlačil. No. Šťuknul. Šťuknul. To Bugatti je úžasné, ale to predo mnou. Mi sa strašne páči, hlavne tá oranžová dule. Ale hrozne mi tu chýba tuningovanie auta. V Undercover to bolo mega. Proste Undercover for the win. Best need for speed ever. Mate. Jo som prvý, takže pohni rýchlo. Jo, cíl. Takže cíl. Dobre. Tak ešte si ukážem, ešte vám poviem niečo o tých myčkách a také tie blbosti. A... nejaký Cagnosedarera je prvé. Čo cení. A potom... si dám banán. Ale nepočkaj, ja si nebudem dať terén, alebo počkaj, ovládanie... Ne, nebudem dať terén, s nohom. Potom... odlehčený podvozek. To mi váhu, takže to je v pohode. Odlehčený, pôjdem rýchlejšie aspoň. A to aj pocítite, že idete rýchlejšie. Vidíte ten rozdiel? Vidíte ten rozdiel? Tak vaniš. Nič. To je jak... To je úžasné. Počkaj, teraz aspoň utečeme. Musíme... Ale tak neutečeme, ale budú ďalšie. Môžeme mu utiecť, môžeme. Ale máme dvojku stupeň úroveň úcty. Holy shit. Oni si ma nevšimli! Oni si ma nevšimli, to sú chvíli. Oni si ma nevšimli. Skúsime im utiecť. Jak im neutečeme, necháme sa zatknúť a poviem vám niečo o tých myčkách a banánoch. Myčkách a skrýšach a tie hľadané, to také kraviny. Vysvetlím vám obrazovku a také kraviny. A dúfam, že sme v tomto let's play gameplay dobre počuli. Gameplay. Nej! Aspoň, že som nabúral, lebo tam bol Mizo. Please, nechaj ma. Jo, a baby. Dobre, takže... počkaj, na auto by som musel nejaké nájsť, myčku. Tu by ale poblízku. Mala nejaká nejaká mala byť, ja viem, že tu je. Ona je skoro na každom rohu. A nie len preto, lebo ja som toho roka ja už ju hrám dlho. Len som z toho chvíľu pauzu, pred 5 dňami. A včera som ju začal hrať, takže... Tam! Už uvidím. Ukazujem na obrazovke, lebo som boss. Dobre, tu je myčka. Alebo umývárka, Proste, máte rozbité auto. Nepáči sa vám, že máte rozbité auto? Že ho nemáte dobre nalakované? Že ste sa nahnali s výzlami a... poškodili vám ho? Zneužili, využili? Máme pre vás riešenie. Myčka! To už bolo jasné, že nám to opraví auto a prefarbí. A ešte nám to dalo takú peknú farbu. Žltú. Ja mám rád žltú. Žltá je v pohode. Ešte si vysvetlíme tie volanty na tej mape, no tak... No... Každý pozná, proste... auta, Ečkom si to zmením, ale ja si to nechcem meniť, lebo mám dobré auto. A ešte čo? No tie štvorce také iné, to sú hlavné závody, ako tie Most Wanted závody. A to je auto... A tie zelené, to sú obyčajné závody. The gateway, baby. Gateway. Ešte niečo? Easy drive. Máte takú, že easy drive, tomu doporučení, blablabla. Závody, sme si dali. Upraviť auto, to nechceme, tu sú tie pneumatické stráčky, zmeniť auto, tu si môžete zmeniť auto, ktoré ste už využili, použili. Most Wanted auto, to si potom dám. Hra pro vysť hráčov, to nemôžem, lebo sa mi aj nechce. Znovu poslať závod, ne. Takže tak, to je vlastne všetko. Potom nitro a také kraviny. Dobre. Prečo fungujeme? Dobre. To bolo mega.
Dobre, takže v tomto prachu sa s vami lúčim. Možno nás čakajú henty. Taxi. Musíme zničiť taxík. Ja neznášam taxíky. Oni sú proste worst in the world. Ja ho zničím, ja ho zničím. Počkaj, ja sa musím rozbehnúť. Dobre, takže tým sa s vami lúčim a... Ešte nie. Počkáme si dokým. Takže týmto sa s vami lúčim a... Nazdar!